Zamysleli jste se někdy nad tím, jakou souvislost může mít s úspěchem politika a podnikání? Abych vám na tuto otázku odpověděl, mám tady dneska pro vás vzácného hosta, člověka, který zná podnikání, ale i politiku. Dušane, já tě tady vítám. Děkujem. Dobrý den, prajem. Než se pustím do otázek, musím tě upozornit na to, že diváci už to vědí, ty se to právě dozvíš, že já mám na každého svého hosta připravenou zákeřnou otázku. Můžu ti hned položit? Nech se páči. Jsem připravený. Dušane, kdy jsi se stal člověkem? Myslím takovým, jakým seš dnes. Takým člověkem, jako jsem dneska, jsem se stal po určité etape mojho života, kdy jsem mal velmi velké zdravotné problémy a prežil jsem komu. Po prevrati sa z komy to viedlo k úplně jinému zmyslu života, jinému chápaniu života, ako jsem to vnímal predtým. Takže myslím si, že každý, koho postretne takáto udalosť, dojde k určitým zmenám v poňatí hodnot svojho života. Já o tebe vím, že jsi začal hned po revoluci podnikat. Vlastně jsi byl jedním z prvních podnikatelů. Jaké to tehdy bylo s podnikáním a jak se dařilo? Bylo vůbec možné dosáhnout nějakého úspěchu? Hned po revoluci byla možnost jít do soukromé sféry, do podnikatelských aktivit. A i když jsem měl dobré postavení v té době pracovné, přece jsem se rozhodl, že chcem být sám svým pánem. Išiel som do oblasti podnikania, ktorú som predtým v živote nevedel o nej nič, neriadil, nemal som žiadne znalosti, išla to potravinárska výroba. Začiatky boli veľmi ťažké, pretože človek sa učil za pochodu. Musím povedať, že tie začiatky, aj keď boli ťažké, predsa len priniesli veľmi veľa skúseností, veľmi veľa kontaktov a veľa aj dobrých priateľov, s ktorými aj dodnes udržám vzťahy. Bola etapa, kedy to podnikanie išlo a bola etapa, kedy to podnikanie bolo menej úspešné. A na tú dobu spomínam aj v tom prípade, že vtedy začala bunieť naša administratíva a úradníci, ktorí mali pomáhať podnikateľom, robili všetko preto, aby ich udupali. Dušane, ty si mi tím hodne nahrál na další otázku, pretože môj blog a môj kanál je o inspiraci pro podnikání, je to o úspěchu a o tom, jak úspěch dosahovat. Všichni podnikatelé známe takové ty vzlety a pády. Je to přirozená křivka toho podnikání. Jsme nahoře, dole, někdy se daří, někdy ne. Sám si říkal, že to šlo i nešlo. Většina podnikatelů to zná. Já jsem si prošel takovou cestu. Co jsi si z tohohle období odnesl ty? Co je podle tebe to nejdůležitější pro to, aby člověk to vydržel a mohl úspět v podnikání? Myslím, že je to viera v to, čo robím. Človek, ak pustí sa do nejakej práce alebo nejakého svojho cieľa, musí si byť 100% istý, že je to správny krok a že tento cieľ chce dosiahnuť. Ak človek na chvíľočku zaváha, je predpoklad, že začne uvažovať, či je to zmysluplné, či to má nejaký význam alebo nie. Ale ak je presvedčený o tom, že robí správne kroky, tak myslím, že do toho cieľa aj dojde. Já o tebe, Dušane, také vím, že jsi byl dokonce i v parlamentu Slovenské republiky. Co tebe, podnikatele, vedlo k tomu, že jsi se pustil do politiky? Proč to začal dělat? Ano, v Slovenské národní radě, v parlamente slovenskom jsem strávil jedno volebné období v rokoch 1998-2002. Mojou snahou a cieľom politiky bylo pomoct regionu, z kterého pocházím. Nie je to bohatý región, nie je tam dostatok pracovných možností a moja predstava bola taká, že tým ľuďom treba pomôcť. A pomôžeme im vtedy, alebo dá sa im pomôcť vtedy, ak človek je z tohto regiónu a pozná všetky problémy, ktoré tam sú. Myslím si, že to, čo som za 4 roky urobil v Národnej rade pre tento región, je hmatateľné ešte aj dnes. Niektoré veci sa nedotiahli do konca, pretože bolo krátke obdobie, ale na niektoré veci aj dnes ľudia spomínajú, že nebyť tohto obdobia, tak dodnes nemajú kanalizáciu, dodnes nemajú robené cesty. Takže ten môj cieľ bol pomôcť regiónu,
pomoct rozvinout tento region, přinést tam nějaké pracovné možnosti a hlavně aj zviditelnit tento region. Znamená to, že teda tvůj recept na úspěch se dá aplikovat i v politice? V politice je to úplně o něčem jiném. V politice je velký, jsou velké tlaky, politické boje a aj to ma vedlo k tomu, že po štvoročnom období jsem povedal, že od politiky odcházím preč. Viem si predstaviť pomoc v regióne aj v iných sférach, inou formou ako tým, aby som bojoval v politike aj s vlastnými ľuďmi, aj s opozíciou, ktorá v tej dobe pôsobila. A veľmi ťažko, ak je človek, ak je málo ľudí z daného regiónu, vedia dosiahnuť úspechy tak, ako majú predstavu. Preto som s politikou skončil. Dušane, ty si sa vrátil vlastne k podnikání. A znova zkoušíš svůj recept na úspěch. Začínáš lidem i radit, jak uspět vlastně v podnikání. Pomáháš jim hledat ty cesty. Kdybyste měl shrnout, co by byla ta cesta k úspěchu? Snaď v každém odvětví, alebo pro každého člověka, úspěch se rodí jiným rozhodnutím. Já pre dosiahnutie svojho úspěchu sa riadím jedným spoločným znakom úspěšných lidí a je, že sa nenechají poraziť vlastnými vyhovorkami. Rozhodnu sa, alebo rozhodujem sa a určujem si to, čo mám urobiť. A urobím to práve teraz, keď som sa o tom rozhodol. Najdôležitejšie je pre dosiahnutie úspechu urobiť prvý krok a začať to hneď a neodkladať rozhodnutie na zajtra. Človek, ak váha, vždy alebo väčšine prípadov potom to rozhodnutie zmení. Aká je moja konkrétna cieľová páska? Finančná sloboda pre mňa a pre moju rodinu. Možnosť cestovať po celom svete a navštíviť fascinujúce krajiny, byť schopný realizovať svoje sny. A návod na úspech? Viera v to, čo robím, v to, ako viem ovplyvniť môj život a život druhých, viera v to, ako sa môže zmeniť môj svet. Všetko, ja ti ďakujem za rozhovor. A než úplne sa rozloučíme od kávičky, tvoje poslední vieta nebo poslední vzkaz pro naše diváky. Nebať sa rozhodnúť. Nebať sa rozhodnúť i hneď, teraz a urobiť to rozhodnutie čo najskôr ako človeku to skrzne v hlave. Potom už začína váhať. Ďakujem. Slyšeli ste to od človeka, ktorý má bohaté skúsenosti v podnikání i v politice. Doporučuji i vám, rozhodněte se a běžte do akce. Je to to jediné, jak můžete uspět.